Vítajte pri dnešnom videu, v ktorom vám chcem porozprávať o tom, ako využiť vizualizáciu k tomu, aby ste spravili skúšky v autoškole. Vizualizácia má ohromnú silu, vedeli by o tom rozprávať mnohí športovci. Svojho času v roku 1996 na Univerzite v Chicagu robili prieskum, taký experiment, v ktorom chceli zistiť, že či basketbalisti sa zlepšia, keď si budú vizualizovať trestné hody. Takže na začiatku urobili tri skupiny ľudí, basketbalistov. Každý hodil zo pár trestných hodov, zaznamenali proste nejaké štatistiky a túto skupinu rozdelili na tri skupiny. Prvá skupina bola taký, ktorí si mali na nasledujúcich 30 dní len tak vegetiť, nemali zobrať basketbalovú loptu ani do ruky a to bolo všetko. Druhá skupina bola takí, ktorí mali zobrať basketbalovú loptu do ruky, mali normálne trénovať, mali hádzať trestné hody. Každý deň, pol hodinu mali trénovať po dobu 30 dní. No a tretia skupina boli takí, ktorí mali zostať doma, tiež nemali zobrať loptu do ruky, ale každý deň si mali pol hodinu vizualizovať, že proste hádžu trestné hody na kôž a že sú úspešní a každý trestný hod, že im tam padne. Takže tieto tri skupiny mesiac trénovali, vizualizovali alebo nerobili nič. No a potom mesiaci urobili zase, hádzali trestné hody, zase spravili nejaké štatistiky a Výsledky boli takéto. Samozrejme tá skupina, ktorá netrénovala, ani nevizualizovala, sa vôbec nezlepšila, to sa dalo čakať. Tí, ktorí trénovali a hádzali reálne na, na kvoš loptu, tak tí sa zlepšili o 24%. A najzaujímavejšie bolo, že tí, ktorí len vizualizovali v hlave, predstavovali si, ak tie trestné koše hádžu, tak sa zlepšili o 23%. Len o 1% boli slabší ako tí, ktorí reálne trénovali. Takže vidíte, že vizualizácia funguje. Vedel by o tom rozprávať aj Tiger Woods, golfista, ktorý pred každým úderom si najskôr v hlave predstavil, že jak ten úder spraví a kam tá loptička poletí. Alebo aj taký basketbalista Michael Jordan tento tiež robieval. Takže skúste použiť vizualizáciu pred skúškami, skúste si len tak lahnúť, zavrieť oči a predstavovať si celú jazdu na skúškach, jak to v pohode prebehne, jak robíte všetko to, čo máte robiť a možno vám to pomôže. A ešte, aby som vám to uľahčil, tak urobím druhé videjko, ktorom narozprávam taký pokec k tomu, ako prebieha tá jazda. Vy si len lahnete, zavrete oči, budete počúvať mňa, budete počúvať meditačnú hudbu a jak vám to budem rozprávať, tak v hlave sa vám bude spúšťať taký film, v ktorom budete jazdiť na skúške a v ktorom vám všetko pôjde ako po masle. Tak si nezabudnite pozrieť aj to ďalšie video, Odkaz nájdete aj v tomto videu, alebo ho nájdete na mojom YouTube kanáli. Takže prajem vám veľa úspechov k kuskuškám a nech sa darí. Ahoj.